tinha um esporte, um sensor, um escroto, né? Espiscado, uma vez, trompa, maravilhoso, pisa. A košice, pravidelný odchod, 10 hodín, 46 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 8, pripravený na odchod. Mimoriadný osobný vlak, smer Starý Smokovec, pravidelný odchod, 11 hodín, 2 minúty, bude pristavený k nástupišti Tatranský, Tatranský šodník, koľaj 1.